Tak poslednou radou tvorníc musíme dať horizontálnu výstuž, takže podrezať tieto veci na jednej na druhej strane, dať železo a vrchné vytečka. Ako môžete vidieť, DT zakracujem o 8 cm pomocou drevenej laty kvôli budúcemu šalongu. Pôvodnú kapsu na betonárskú výstuž v DT som otočil na spodnú stranu, čím vznikla medzera medzi dvoma radami. Túto medzeru som využil na lepšie previazanie betónom. Do odrezanej časti som následne vyrezal prechody pre roxory.